Čaute ľudia, moje meno Slenderman a dneska som tu s kým? S Tamerkou. A dneska vás vítam u ďalšieho videa zo hry Forward Assault. Môžeme ísť na to. Takže prvý round, čo sa stalo? Toto. Dobre, môžem ísť na to. Poď. Táto hra je super. Táto hra je veľmi aj pevne super. Mám. Vaše lápe. Mám boss. Akáčko. Som up. Ešte jednu minútku a končíme, dobre? Teraz si dáme fail. Teda viac zbraň. Vidíte? A silno. Iba jedného som zabil. V tomto dieli asi. Ja padnem. Takže toto, keď ma zabijú, tak to je posledné. Takže, teraz si koniec. Ak sa tomto videjko páčilo, tak určite môžete zanechať like a odber, budem veľmi rád. Tak u ďalšieho videa, čau.